Понеже sme mali blahu žimu i popri tým, že bola skoro bez padaňoch, na smiadnych poľoch zašati žita še zažlim dobre trimaju, bo im dobre rozviti koreň umožljivuje cahanje vodicu z lipših pasmoh, ale keď suša potirva, ne budze dobre. Međutim, na vekšini poľoch zamerkovana bljado željena farba lisca. Čo se dešava? Co się tu slučuje? Slučuje się, že žita vychasnovali šickú pokarmu zo žemi, teraz hľadujú teraz obačlivé, že lebo bolo podle prikarmiovanie, lebo podli štučni hnoji. Preto poljoprivredniki muša obisť svoje polja i dobre opatric, jak vypatraju ich šaca so žitom i jarcom. Tak doznaju i či ich napadli dajaki horoti. Vec do pirskačky treba dodať fungicidi i dajaki foliárny hnoj, a najľahčejšie rozpuščic ureu. Takže jednostavno rieša dva problémy, a može budzi treći. Keď dakdje je spreveľo korovča, hodno i tot problem riešiť u jednim pirskanju.